lime. No. To som len pršia, za chvíľu začnú rybu brať. No, idem spôsob korbač, ktorá sa ani nelámú. Z toho originálna korbače. Ktorú vyťahuje. No, zapletáme vrkoče. Skôr to pršuje. Prší nám na zdravíša kozenek. Voznek na domaši je do píť. No, hej, to zabere k svinia. Uj! Sekám, je to tam, je to tam. Ďalší pleskáčik, ten vyzerá väčší, Ferry. Väčší vyzerá, pekný. Na chlistu. Na chlistu vajco. Súboj. Pada na huma. Tu je, tu je. Pada na huma. Uj, šajta ty. No, to je kraj. No, daj mi. Krajší tu. Ne, 50. 50.